Takže ukážeme si, ako vyhľadávať v OpenStreetMap a na mape Freemap.sk. Takže zajdeme na mapu Freemap.sk, cyklotrasy Freemap.sk a pokúsime sa začať vyhľadávať most Chucka Norrisa. Takže napíšeme do ľavého horného rohu, začneme písať Chuck a už nám to nájde most Chucka Norrisa medzi prvými vecami. Po kliknutí nám to zobrazí jednotlivé mosty, zoomne tú mapu a vidíme, že tuto máme most Chucka Norrisa. Podobné vyhľadávanie je aj na stránke OpenStreetMap.org, takže zajdeme na stránku OpenStreetMap.org. Zobrazí sa na niečo takéto. Začneme opäť vyhľadávať Chuck Norris. Po stlačení Enteru vyskočí okno s tým, čo sa mu podarilo vyhľadať. Je tu, už vidíme ten most a samozrejme nám zobrazí, kde sa nachádza. Z nejakých príčin je chápaný v Rakúsku, asi väčšia polovička mosta sa nachádza v Rakúsku. Takže takto sa vyhľadá na portáli OpenStreetMap.org alebo na portáli Freemap.sk.